Dobrý deň, dnes vám ukážeme, ako správne a jednoducho si môžete vymalovať svoj byt. Ako prvé by sme mali vypočítať metre štvorcové a vybrať farbu podľa vášho výberu. Čo sa týka pracovných pomôcok, budeme potrebovať pásky na olepenie, fólie na nábytok, kartón na podlahu, maliarské špachtle, misku na sádru, brúsnu húbku, štetce na orezávanie, malé a veľké valčeky, mriežku na vypracovanie farby, vedro a teleskop. Pokiaľ máme všetko pozakrývané, môžeme začať za samotnou prácou. Ako prvú vec, ktorú by sme mali spraviť, je oprava podkladu. Opravu podkladu v našom prípade budeme robiť s akrylovým tmelom. Následne na to po vyschnutí zoberieme jemnú brúsnu húbku, s ktorou prebrúsime kraje, aby nebolo poznať opravy. Následne na to použijeme primalaxovú penetráciu. My sme zvolili univerzálnu. Penetrácia by sa mala zásadne nanášať len s maliarskou štetkou a čo sa týka doby schnutia, minimálne 4 až 12 hodín. Pred samotným malovaním je dôležité farbu dôkladne premiešať. Dôležité informácie o riedení nájdete na obale. Nátery sa nanášajú minimálne v 2 vrstvách. Ako prvý sa maluje strop a následne na to sa dokončia steny. Ako môžete vidieť za mojím chrbtom, už máme v podstate jednu vrstvu natiahnutú, čakáme len na to, kým nám to preschne, aby sme mohli spraviť koncový finálny náter. Ako si môžete všimnúť, tak máme v podstate už natiahnutú druhú vrstvu. Farba nám zasychá. Po vymalovaní teda dáme dole pásky, fólie, kartóny, všetko si pekne očistíme. Nábytok dávame do pôvodného stavu ako posledný. Dúfam, že sa vám teda nejakým spôsobom podarilo spraviť ten výsledný efekt tak, jak ste si vy predstavovali. A tešíme sa na ďalšie stretnutie s vami.